Ešte v roku 2018 odkúpilo mesto Turzovka veľkú spoločenskú sálu bývalého Itranu v Predmieri. V tomto roku po dobrom hospodárení mestské zastupiteľstvo schválilo jej kompletnú rekonštrukciu. V stredu 30. júna tak stavba mohla byť odovzdaná dodávateľovi, aby sálu zrenovoval a odovzdal do užívania. Priestory plánuje mesto po zrekonštruovaní využívať na kultúrno-spoločenské podujatia, ako aj na prenájom na rodinné oslavy pre občanov mesta. A čo je dôležité, v čase odozdania staveniska boli zhotoviteľi odozdané následujúce dokumentácie. Máte dve páre zmluvy o dielo. Ohlasovacia povinnosť vydaná mestom Turzovka. Zápis odozdania staveniska dal som vám v dvoch vyhotoveniach, 4 páre projektovej dokumentácie. Tak na základe rozhodnutia zastupiteľstva, kde sme sa rozhodli, že zrekonštruujeme kultúrnu sálu bývalého Itranu, dnes nastal ten deň, keď sme môžeme slávnostne odozdať toto stavenisko firme, ktorá to bude realizovať. Je to firma RIS, ktorá nám už rekonštruovala jednu nehnuteľnosť, a to bývalú školku. My sme s tou pracou boli spokojní, sme radi, že ste uspeli aj v tejto súťaži, ktorá bola transparentná. Zúčastnilo sa jej asi myslím, že 10 firiem, kde ste boli teda úspešní. Teraz sme si odozdali všetky tie objekty, ktoré bude sa rekonštruovať. Odozdali sme si siete, ktoré budete používať. No a tak ja už vám len teda držím palce, aby tá rekonštrukcia dopadla veľmi dobre, aby sme boli spokojní obidvaja na obidvoch stranách, že teda vy s tým, že teda budeme vychádzať v ústretí, čo budete potrebovať, a potom my s tým, že keď nám odozdáte dielo už v takých požadovanej kvalite a prípadne aj termíne, tak ako sme sa dohodli. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujem a teším sa na spoluprácu. Ďakujem aj ja. My sa takisto tešíme na spoluprácu a ďakujeme za dôveru, ktorú do nás mesto Turzovka vložilo. Možno len z toho technického riešenia, že tento objekt bude tie stavebné úpravy bežné vnútri, nové, staré za nové, meníme okna, dostane nejaký šat táto pristavba toho kultúrneho boku, tá stará elektroinštalácia sa mení za novú, vykurovanie sa tu bude meniť staré za nové, bude tu nové už videoprojekcia, zaujímavé veci tu budú aj také ozvučenie nové, tá javisková scéna sa stavebne upraví, takže asi toľko k tomu tej stavebnej akcii. Ja môžem krátkosti len povedať, že projektová dokumentácia vlastne rieši zateplenie obvodového plášťa, zateplenie strechy, výmeny vonkajších vyplní, čo bude viesť vlastne k zníženiu energetickej náročnosti objektu. Ďalej dokumentácia rieši stavebné úpravy vnútorných priestorov, včetne výmeny vnútorných inštalácií, čo vlastne zase bude viesť k nejakému zvýšenému štandardu pri samotnej prevádzke objektu, a taktiež rieši aj architektonické riešenie fasád vzhľadom na okolie a okolitú zástavbu.